No to je idiot, nedala sa zastaviť. Mirka, taká príjemná návšteva. Ako pre koho? Prišla som sa sťažovať. Na čo? Nie na čo, ale na koho? Na tohto magoratu. Ja, no tak nech sa páči, tak sa mu otoč čelom a vybav si to na Krievskom okrsku. Tam, za tú čiaru. Za akou čiarou? No, tak tuto, za tú zelenou čiarou. Tu je okresné riaditeľstvo, čo? Tam je PZ Krive, nech sa páči. Jaj? Páči sa. A my tu máme technickú prestávku, prepáč mi to. Prišla som sa sťažovať na okresné riaditeľstvo. A si tu dobrá, nech sa páči, počúvam. Moja matka pristihla tohto magora, ako sa je hrabe vo veciach. Znamená to, že naša dohoda už neplatí? Nie, všetko platí samozrejme a ja nemôžem za to, čo ten idiot robí. Ja som tu a počujem vás. Pozri sa, ak sa tento idiot hrabe mojej matke vo veciach, znamená to jediné, že ju z niečoho podozrievate. Mirka, ja vôbec netuším, o čom hovoríš. Šimon, ja nie som hlúpa. Znamená to, že na našich trasách sa znova pašuje? Mirka, ako okresný riaditeľ ti garantujem, že cez našu hranicu nepreklzne ani noha. Ani ruka. Dobre, pozri sa. Ak sa moja matka dozvie, že dohoda neplatí, nebude v mojej moci ju zastaviť, rozumieš? A to sa budem veľmi, veľmi, veľmi hnevať! Idiot! Tak ešte ti aj zanadáva na odchode? Tá vretenica pošle za seba náhradu v podobe chuderej Mirky. Poď sem. Na okres? Áno, na okres, poď ku mne. No, poďme. No, dobrý. Čo si tam u nej vyvádzal? Nič. Nič.